Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, prečo sú niektorí ľudia takí úspešní? Prečo sa im tak darí, keď vám nie? Isto ste si odpovedali, že za to môže šťastie, náhoda, možno i vzdelanie, rodinné pomery a doba, do ktorej ste sa práve narodili. V skutočnosti však najväčší podiel na vašom možnom úspechu i neúspechu má schopnosť a odvaha komunikovať. Vedeli ste, že až 70% ľudí má strach z verejného vystupovania? Pracovný pohovor, prvé rande, obchodná schôdzka, náhodné stretnutie na zastávke, recepcii či zoznámenie v divadle. Všade tam sa niekomu ukážeme prvýkrát. To, ako si nás ten druhý zapamätá, závisí len a len od nás. Prvý dojem nemá druhý pokus. Už 30 rokov sa denne zaoberám komunikáciou. 10 rokov som pôsobil v televíznom a rozhlasovom spravodajstve. Potom celú dekádu ako hovorca prezidenta republiky a v súčasnosti už 10 rokov pomáham ľuďom v oblasti komunikácie, protokolu a etikety. Volám sa Marek Trubač a dnes vám ukážem, prečo sa oplatí investovať úsilie do vlastného prvého dojmu. Tak poďme na to. Teším sa na vás.